You know. Priatelia, túto pesničku som počúvala za mladí. Už teraz sme mali názov vlogu, že jak sa to volalo? Niečo so stážim. A už sa tak občas aj cítim, lebo niektoré tie pesničky sú staré 20 rokov a človek si fakt príde už jak storočný. Aj keď samozrejme potom si vždycky zaťukám na čelo a poviem si, krava sproste, však máš len 34. Čo si povieš, keď budeš mať 44, 54, 64, 74, tak si na to spomenieš láskou, že bože, však ty si bola vtedy ešte len diecko. A je to tak, Ňufko? Čo? Že prídeme si, že už mížime k stáži, ale vlastne naše 70-ročné ja si zaťuka na čelo, keď to počuje. Áno. Viete... Tým sa vždycky ukludňujem, áno? Keď príde taká ona, že bože, starnem, všetko sa rúti do záhuby, tak si poviem, ha! 70-ročná Andrea sa práve teraz na mne smeje. Budeme si ešte ťukať do čela, počkaj. Takže, hoci trošku bolia nohy, trošku bolia chrbty, trošku sme viacej unavenejší, trošku je menej energie, trošku viac potrebujeme tieto všelijaké pomôcky, tak stále je to ešte dobré. Ale ako pri tých pesničkách si človek povie, že páni, že 20 rokov, to je neuveriteľné. Tá pesnička mala 20 rokov? No, 20 nie, ale akože už sa to tam pomalinky blíži. To je fantastické. Keď ja začínam jesť, Ňufo ma dojedete. Minule bol na to taký srandovný skeč. Veľa je takých skečov, kde jeden končí, druhý len začína. Ale vždy iba pán. Vždy pán je prvý. Je to pravda. My sme dnes išli do IKEA na obed, lebo som to minulý týždeň slúbil Stelinke, že pôjdeme najbližšie voľno do IKEA na obed, lebo minule chcela ísť a nám to nejak nevychádzalo. Ale myslím, že cez víkend som tu bol naposledy, pretože je tu chaos, panika, takže ja som musel alternatívny obed si dal, lebo som chcel rezeň a že to tam poplietli, tak som si dal nakoniec gule. A teda, no čo? Tak... Ja som ti povedala, daj si rezeň. Ale ty si chcela tiež rezeň. Ale však nevadí, veď nič zle sa nestalo, nikto neprišiel o života. Zostala som sama v IKEA, pretože Stelka išla do kutika a Marek sa išiel popozerať na nejakú elektroniku a ja vám idem zatiaľ ukázať, že čo som tu našla pekné na sviatky. Veľa toho inak nie je tento rok. Klasicky tieto vysiace hviezdy. Tieto štítkové samolepky. Ja som si jeden balík zobrala. Moje milované amarilisy majú v červenej aj v bielej farbe, ale cena je dosť vysoká, 4 eurá za kus. Minulý rok, ak si pamätáte, tak v akcióne som kupovala lacnejšie a podľa mňa tie, čo máme doma, sú aj krajšie. Ale keď nezoženiete, tak tu ich nájdete. Tento rok majú aj takéto obrovské adventné kalendáre, kde nájdete nejaké figurky a môžete si z toho poskladať rozprávku. Ľúbia sa mi aj tieto vyšívané ponožky. To majú aj takúto. To už síce nie je vyšívaná, ale má toto také pekné huňaté. Ale teda tá vyšívaná je dosť drahá. Tá stojí až 13 eur. A ľúbia sa mi, že majú aj tieto kryty na stromčeky, ale bohužiaľ zlá farba. A posledná vec, ktorá sa mi tu tento rok páči na Vianoce, je takýto silikónový poťah na valček. Len škoda, že tam nedali treba za nejaké iné vianočné motívy, to by mohlo byť celkom pekné. Že je to fajn, nemusíte kupovať ďalší valček naviac. Stačí len natiahnuť ten silikón a môžete valkať. Aj keď to natiahovanie asi bude pomerne náročné. Neviem, no. Ale je to pekná idea. Steluška, ty čo sa tam skrývaš? Nepočujeme ťa. Lebo ma nemôže nájsť. Kto? Kamoška. Ja som si vidla. Kútik? Ihrisko? Máme dieťatko, tak sa zabáva. Tu som bola. Ideme spolu.
Stelka, teraz ty ideš hľadať? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. No, už pekne rátaj. Zase si sa aj to nespýtal. Posledný krát, lebo... Zase si sa jej to nespýtal. Ja sa jej to spýtam. Tak ty mi neveríš. Tak mi to predveď. Ale to bola náhoda. Čaká, čo veď, jej sa spýtala, ona to videla na vlastné oči. Tvoja dcéra. Že sa mi to podarilo. Naozaj? Naozaj. Skoro. Čo, padla? Ale skoro. Dari ti. Stella, opýtaj sa jej to. Stelka, máme sa toto podarilo, že hodila fľašu a takto pristala? Áno. Vidíš? Kaž? No čo nám poskladáte, slečna? A natočíš aj tie figurky? Ktoré? No nie, Stelinka by si želala už zase ďalšiu novú vec. Harry Potter figurky. A ty o čo sa tu snažíš, prosím ťa? To bude fáro. To je tak skôr cesta na áro ako fáro. Bavíte sa na moje. Prepáčte, pardon. No vyzerá to otrasne. Čo si ty si toho moc neposkladal za svoj život z toho lega, že jo? Ty si aké lego poskladala v tejto chvíli? Čo to je proste? Tak ukáž to. Z druhej strany, veď. Takto. A čo je toto, tá striežka? Čo preštiek. No určite lepšie, ako to tvoje áro. Kde máš to tvoje áro? Tu je. Ukáž. No? To sú skôr nejaké pofiderné sane. Počkaj, to nie je moje, moje sa rozpadlo, keď som spadal, celé mi popadalo na zem. No toto bude asi to jeho... To je pozostatok. Páro. Dievčatá a chlapci, toto sme kúpili v Ikei. Pozri, s tým ťa budem umývať, takto. Takto ťa s tým budem umývať, dobre? Dobre? Maličký chlapiček. Aj teba, Sophie. No a je to prosím vás taká... novinka v Ikei, teda aspoň to tam písalo, že novinka. A je to takáto kefa. A ja som presne niečo takéto hľadala. Takže keď som to tam zbadala, musela som to hneď kúpiť. Je to kefa, ale s dávkovačom. Proste toto otvoríte. Lanka to zaujalo. Otvoríte, naplníte nejakým prostriedkom na umývanie, zatvoríte a tuto hore to má taký dzinzušik a ten keď potlačíte, tak tuto odtiaľ vám vypadne vlastne ten prostriedok a môžete umývať. Nemusíte si tam stále naberať ten prostriedok a ono to teraz nie, lebo to není zatvorené, ale robí to taký prdiaci zvuk a ľudia v Ikei trošku ako na mňa zazerali, keď som chodila okolo s tým a ťukala si. No isté, že zazerali, keď chodíš okolo ľudí a robíš tak, že... Ja keď si tak flukneš. Že robí to taký zvuk, že? To je máš, keď máš toho polo tiša, polo tišana a urobí to také, že... Ale ty si teda silný nielen výrazovo, ale aj zvukovo. Prosím? Že máš silné výrazové prostriedky aj zvukové. Kedy? No teraz, to ja, flup. Ja že keď sedím. No aj vtedy, aj vtedy. Urob. Flup. OK, ideme na to. A keď je to prázdne, iný zvuk. Iný zvuk to vydáva, hej, ale super, ako chcela som si vyskúšať, že jak to funguje. Nevytečie vám to, lebo tam je to uzatvorené, ale len keď to potlačíte, tak vyjde vlastne tá čistiaca zložka. No ja som spokojná veľmi, pozrite.